Takže pyramídy sú šialené však, všetci to vieme. Ale vedeli ste o nich niečo ako skutočné fakty? Napríklad viete, že pyramídy sa dokonale zhodujú s Orionovým pásom? Orionov pás je len hviezdokopa obsahujúca 3 superobrie hviezdy, oveľa väčšie a jasnejšie ako Slnko. Jednoducho mi nemôžete povedať, že je to náhoda. Je to príliš dokonalé. Ďalšia je, že výška napríklad pyramíd je rovnaké číslo ako rýchlosť svetla. Ak toto pre vás nie je niečo výnimočné, potom neviem, čo je. Na niektorých starovekých kresbách sú dokonca zobrazené žiarovky. Takže zrejme existuje niekoľko teórií o tom, ako boli vlastne postavené. Niektorí hovoria, že to boli obry. A potom je tu argument proti tomu, vari by sme už nenašli ich kosti? Niektorí hovoria, že to boli mimozemšťania. A ďalšia teória je taká, že vtedy boli oveľa vyspelejší. Ale zamyslite sa hlbšie. Ako si vlastne myslíte, že vybudovali takú grotesknú infraštruktúru? Myslíte si, že so všetkými tými vedomosťami, strojmi, nástrojmi a všetkým tým by sme mohli niečo podobné zopakovať?